Ahojte, zdravím vás tak, že spravím video z rýchlo rastúcich stromov paulónií. Tak tuto to máme, áno, trošku to tak zoberiem tak z diaľky, že jak vlastne vyrástli stromy za jeden kalendárny rok. Vlastne aj toto video chcem spraviť, čo vlastne treba urobiť, akú tuto ten strom vyrastá, mu tieto bočné výhonky, buď to človek normálne takto chytí a jednoducho to ulomí, je to ten strom na to zvyknutý normálne, nespraví mu to žiadnu škodu. Tieto zelené časti treba ulamovať, naozaj treba nechať len tie najvrchnejšie, nech spraví korunu, keď chcete, aby ten stromček vám čo najrýchlejšie rastol. Takto deklaruje literatúra, ale má to, myslím si, že aj dosť také logické opodstatnenie. Tak to je vlastne prvé také, alebo v podstate v tom ošetrenie v druhom roku, hej, polamovanie týchto spodných častí pod korunou. Naozaj vidíte, tie stromčeky to rašia. Čo ešte takú jednu vec, možno mali trošku taký zlý štart, bolo najprv strašne teplo po zime, potom zima došla, omrzli im púčiky a potom vlastne v apríli sa opakovalo to isté, zas vyrastali púčiky, zas ich úplne omrzlo, zas to úplne zničilo a zas začali vyrastať na novo. Už je máj, už je relatívne ustálené počasie, takže pevne verím, že stromčekom sa na zatál bude naozaj dariť ako teraz. OK, tak majte sa. Čaute.